programu Kvalita životného prostredia. Green Slovakia. Za zelenšie Slovensko. Priamy futbalový večer všetkým divákom Husté TV. Anglický týždeň bude vo Fortuna Lige završený práve dnes, a to zápasmi tretieho kola našej najvyššej súťaže. My už sledujeme zábery z Dunajsko-Stredskej MOL Areny, kde domáci Dac privíta Nitru. Futbalisti z Podzobora po úvodnom debakli od Slovana prekvapili a v druhom kole počas týždňa zdolali Žilinu na jej trávniku 2-1. Podobný výsledok by zverenci trénera Gergeja Geriho chceli zopakovať aj dnes a pokúsi sa o to zostava na čele s brankárom Dávidom Šípošom, ten má číslo 1. Ďalej s Peťkou Kristián Kolčák, 6 Ďalen Mustafič, 8 Ondrej Vrábel, 10 Samuel Ševčík, 16 Marian Chobot, 17 Timotej Záhumenský, 20 kapitán Oliver Podhorín, 22 Matúš Kuník, 23 Michal Faško a 27 Martin Adamec. Hráči zo Žitného ostrova prežívajú vydarený vstup do sezóny, keď najskôr rozstrieľali Sereď na tomto trávniku po výsledku 6-0. A v stredu zdolali aj Pohronie na jeho trávniku 2-1. Zverenci trénera Bernda Štorka tak budú bojovať o tretiu výhru v rade, a to v nasledovnom zložení. V bráne bude Martin Jedlička s číslom 36, ďalej so šestkou Andrea Balič 9, Erik Ramirez 13, kapitán Žolt Kalmár 18, Janik Miller 23, Sidney Fríde 24, Dominik Kružliak 26, Andrá Šéfer 29, Marko Divkovič 31, Erik Davies a 82, Cezar Blackman. Hlavným rozhodcom dnešného stretnutia je Ivan Kružliak, na čiarach ho budú asistovať Jan Pozor a Daniel Poláček, náhradným arbitrom je Marian Ruc. Predstavili sme si teda aktérov tohto stretnutia, ešte slávnostný výkop pred tým oficiálnym, ktorý obstaral jeden z priaznivcov Dunajskej Stredy. No ale zdá sa, že už je všetko pripravené aj na zahájenie dnešného stretnutia tretieho kola Fortuna Ligy. V stredovom kruhu už vidíme dvojicu Žolt Kalmár, Marko Divkovič, ktorá si počká na úvodný hvist Ivana Kružliaka. Úvodným výkopom štartuje zápas tretieho kola našej najvyššej súťaže medzi Dunajskou Stredou a Nitrou. Výkop mali teda domáci, ktorí budú hrať v tradičnej žltomodrej kombinácii v prvom polčase sprava doľava. Zatiaľ čo Nitra v čisto bielých dresoch v prvom polčase zľava doprava. Tak uvidíme, čo sa podarí vymyslieť obom tímom v dnešnom zápase, a to najmä tomu nitrianskému, pretože Dunajská Streda je jasným favoritom. Stretnutia tretieho kola na domácom trávniku to hráči DAC vedia. Dokázali to už v tom spomínanom prvom kole, keď zdolali Sereď 6-0. No a pričom samozrejme už v 13. minúte viedli zverenci trénera Štorka 3-0. Tu je Ramirez, ktorý sa snaží prejsť cez Kolčáka. Stále Ramirez a bude z toho autové vhadzovanie. To bude zahrávať Cesar Blackman.
Kombinácia s Divkovičom, center Blackmana do 16-ky, tam je voľný Kalmár, ktorý sa nedostal do zakončenia. Ešte prihrávka na Davisa. Opäť Kalmár. Davis. Kalmár. Balič. To je najlepší strelec Dunajskej Stredy na úvod novej sezóny. Šéfer, jeho výmena lopty s Müllerom. Blackman posúva Divkovičovi. Divkovič si to rovná na strelu, ľavačka. A strelecký pokus chorvátskeho mladíka letí nad. Tu je David Čípoš, gólman Nitry, ktorý inkasoval v oboch úvodných kolách. Či už to bolo proti bratislavskému Slovanu, keď z toho bola, dá sa povedať, že krutá domáca prehra 0-5. Následné víťazstvo 2-1 proti Žiline. Tam ale taktiež Šípoš inkasoval, teraz ho napáda Kalmár. Ale hostujúci gólman to stihol a loptu odkopol zhruba na poliacu čiaru. Tam už ale opäť bude patriť domácim. Miller. Blackman. Opäť Janik Miller. To je jedna z posíl, ktoré prišli v lete na Žitný ostrov. Okrem neho aj Sidney Fride alebo Johan Anzuana, ktorý ale dnes nie je k dispozícii ani na lavičke náhradníkov. Tam však figuruje Sebastian Nebila. To je ďalšia posila Dunajsko-Strečanov. Nebila zatiaľ nezasiahol do tejto sezóny. Uvidíme, či sa tak stane v dnešnom zápase. Vrábel snažil sa preniknúť stredom pola. Nitra dostáva výhodu, ale napokon sa predsa len píska. Nedovolený zákrok. Rozohrávať bude Alen Mustafič, ktorý je v Nitre na hosťovaní zo Slovana Bratislava. Opäť Mustafič. Kalmár ho chce odstaviť, ale to sa mu nedarí. Podhorin. Podhorinová prihrávka dopredu. Chobot chcel sklepávať niekomu zo svojich spoluhráčov, ale nikto v bielom drese tam už nebol v nábehu dopredu. Kružliak. Posúva Davisovi. Center do stredu poľa, ale pred Kalmárom. Tam dobre zakročil. Jeden z nitrianskych futbalistov bol to Mustafič. Teraz súboj Baliča s Adamcom. Lopta je stále v hre. Už teraz to vyzeralo, že opustila hraciu plochu, ale napokon ešte Dunajsko-Strečania získali autové vhadzovanie. O to sa postará Erik Davis. Šéfer. Ramirez. Išiel do súboja s dvojicou protihráčov a napokon sa Nitra dokázala ubrániť takýmto odkopom. Takže práca pre Martina Jedličku, ktorý ale bez problémov rozohráva nakrátko s Millerom. Kalmár posúva späť Millerovi. Blackman. Blackman si dovolil a ide dopredu už cez dvojicu brániacich hráčov. Blackmanov center do 16-ky, pred Ramirezom odvracia Kolčák, ešte Balič. Baličová krásna strela a ešte krajší zákrok Dávida Šípoša. 5. minúta tohto stretnutia priniesla veľkú príležitosť, ktorú mal Andrija Balič, najlepší strelec Dunajskej Stredy. Tu sa ešte pozrieme na to, ako sa Blackman dostal cez brániacu dvojicu, odcentroval do 16-ky, ale samozrejme budeme sa tomu venovať až pri najbližšom prerušení, pretože tlak Dunajskej Stredy pokračuje. Davis, Kalmár, Balič, Baličov center do 16-ky, Ramirez predlžil ešte Divkovič, Fride sa tam nachádza v malom vápne. Napokon tam bol nedovolený zákrok a my sa tak môžeme vrátiť tej veľkej príležitosti, ktorú mali Dunajsko-Strečania. Sa Blackman pohral s Chobotom a následne prešiel aj cez Vrábela. Potom prišiel center do 16-ky, ktorý odvracal Kolčák a následne aj Ševčík, ale Balič to chcel nádherne zakrútiť k žrdi. Nechal však vyniknúť tohto muža, Davida Šípoša. Paško. To je zase nitriansky hrdina, ktorý dal dva góly v Žiline pri tom dokonalom obrate. Po tom, čo Nitra prehrávala po polčase 0-1, tak Faško sa dvakrát dokázal presadiť. V druhej 45 minútovke a strhol tak vedenie na stranu hráčov spod Zobora, ktorí tak majú 3 body na svojom konte a nachádzajú sa
pokojnom strede tabulky, ale stále máme za sebou iba dve kolá. Teraz Balíč, jeho pekne mierený center na Divkoviča, ale chorvátsky útočník nemal natoľko dlhé nohy, aby dokázal spracovať tento center. David Čípoš teda tentokrát nemusel byť úplne v pozore. Loptu pustil mimo hraciu plochu a bude tak odkopávať od vlastnej brány. Ešte si počká na pohyb svojich spoluhráčov. Napokon volí dlhočízny nákop dopredu. Kružliak vyhral hlavičkový súboj. Šéfer posúva napravo, kde je Blackman. Blackmanovi sa tam na chvíľku otvoril priestor, aj sa to panamský obranca snaží využiť, ale stroskotal na Chobotovi. Šéfer. Blackman. Lesko strečania sa snažia mať loptu pod kontrolou. Kružliak. Rozhodne nebudú chcieť verenci trénera Bernda Štorka nadviazať na ten výkon zo Žiaru nad Hronom, keď v stredu síce vyhrali nad Pohroním 2-1, ale zachraňovali ich až v nadstavenom čase Sydney Fríde po štandardnej situácii a ten výkon Dunajského Strečanov nebol vôbec presvedčivý. To však budú chcieť Žoto Modrý zmeniť, najmä na domácom trávniku. Blackman opäť chcel nachytať Chobota, čo mu ale tentokrát nevyšlo. A dobrú prácu teraz odviedol nitriansky mladík. Ešte odkop za Humenského, ktorý veľmi dobre pozná zázemie tohto štadióna, keďže v Dunajskej Strede v minulosti pôsobil, nie je to až tak dávno, kedy obliekal žltomodrý dres. Dnes však nastupuje v MOL Aréne ako súper Dunajskej Stredy, tu ho máme aj v detailnom zábere. Miller posúva Kružliakovi. Dunajská Streda sa opäť dostáva k lopte. Balič. Spätná prihrávka na Millera. Fríde. Mal trošku problémy so spracovaním, ale napokon zvládol prihrať Divkovičovi. Proti nemu už Záhumenský. Divkovič neocentroval, ale bude mať druhý pokus. Záhumenský veľmi dobre zakročil a navyše z toho nebude ani rohový kop. Pretože sa ľavý obranca Nitry stihol zorientovať a loptu odkopnúť. Šéfer posúva Kalmárovi. Fríde. Napravo je voľný Blackman. Vysoký center do 16-ky. Toto nebude na Ramireza, ale ešte tam bola chyba od Kuníka, ktorú chcel okamžite využiť jeden z Dunajsko-Strečanov, Davies. Kombinuje s Ramirezom, zapája sa aj Balíč. Kalmár naľavo. Ale Kalmár už je v 16-ke. Jeho pekná strela, David Čípoš ďalším úspešným zákrokom. Tak nitriansky gólman dnes zrejme bude mať plné ruky práce. Šéfer, Davies, Balíč. Balíč prihráva napravo, kde je Blackman. Blackmanov center do 16-ky. Toto zaváňalo rukou za Humenského. Ešte strela, opäť Čípoš. Ivan Kružliak jasne ukázal, že to nebude penálta. Davies centruje do 16-ky a Šípoš opäť zachraňuje svoj tím. Tak už tri dôležité zákroky vytiahol mladý nitriansky gólman. Tu sa pozeráme na tú akciu Kalmára. Strela to bola veľmi nebezpečná. Ešte tam lopta skočila tesne pred Šípošom. A tu tvrdé zakončenie Divkoviča, ktoré Šípoš vyrážal opačným smerom. Kalmár. Snažil sa nájsť Frideho, ten ešte prešiel cez Adamca, ale pomáhal si rukami. Nepáči sa to síce domácim tribúnam a ani samotnému Fridemu, ale každopádne Ivan Kružiak bol blízko celej situácie, takže videl presne, čo sa v tomto súboji udialo. No a z tohto bude štandardná situácia pre Nitru. Hostia tak môžu upokojiť dianie v tomto zápase. Podhorín volí vysoký nákop. Ale Záhumenský tam prehral hlavičkový súboj s Blackmanom, takže Nitranom sa nepodarilo nejako upokojiť situáciu. Teraz si však nerozumel Divkovič s Blackmanom. Záhumenský to ale neurobil najideálnejšie, napriek tomu pomohol Chobot. A Nitra by sa predsa len mohla dostať dopredu. Dobrý návrat predviedol Šéfer, ktorý sa teraz pohral s Vrábelom. Šéfer dostáva výhodu, bol tam atakovaný hneď niekoľkokrát. Teraz zostávajú ležať na trávniku hneď dvaja hráči Dunajskej Stredy.
A už sa pískal aj nedovolený zákrok. Zatiaľ čakáme na prvú žltú kartu. Ale Ivan Kružliak je mimoriadne skúsený rozhodca, ktorý vie, kedy má rozdávať žlté karty. Toto už boli zákroky, ktoré zaváňali kartovým trestom, ale napokon sa to zaobíde bez tohto napomenutia. Štandardná situácia pre DAC v 12. minúte. Erik Davies je pripravený v rilopte a bude zrejme centrovať do 16-ky. Tam už sú pripravení aj vyhlásení hlavičkári. Center, ktorý mieril na Ramireza, ale ešte skôr sa tam ocitol Kolčák, ktorý odvrátil. Domáci tak budú vhadzovať. Už tam bežal k lopte Blackman, teraz sa pozeráme ešte raz na ten center Daviesa, ktorý ale bol zlikvidovaný. Balič prenáša hru na pravú stranu, tam je Blackman. Kombinácia s Divkovičom, Kalmár si to hodil cez dvojicu Adamec Chobot, ale teraz tam išiel príliš okato za tým faulom, takže sa nedočkal štandardnej situácie. Od vlastnej brány tak bude odkopávať Dávid Šípoš. Tak štatistiky zatiaľ jednoznačne v prospech Dunajskej Stredy, strely na bránu 3-0. Jedna letela mimo. Na opačnej strane Martin Jedlička takmer bez práce. Teraz sa zapája do rozohrávky. Kružliak. Davies. Vracia Kružliakovi. Miller. Domáci teraz trošku upokojili hru, snažia sa vychádzať zo zabezpečenej defenzívy. Fride. Čo to modrí dokázali zrýchliť akciu. Divkovič centruje do 16-ky. Toto bol zaujímavý stret v 16-ke. Hra pokračuje ďalej. Divkovič. Už mu tam nabieha Blackman, ktorý dostával loptu aj od centruje, ale Šípoš bez problémov zlikvidoval túto situáciu. Poďme sa ešte raz pozrieť na ten predošlý center, ktorý tam letel do 16-ky od Divkoviča. Toto máme pekne z detailu. A Mustafič sa dobre vrátil, snažil sa loptu odkopnúť, ale zdá sa, že problémy má Dávid Šípoš. Vyzerá to na ľavú nohu. No a Šípoš má hlavu v dlaniach, to nevyzerá dobre. Nitrianským brankárom na prvý pohľad to nevyzeralo na nejaký osobný súboj. Možno zle došliapnutie. Pozrieme sa na to ešte raz. Čo mohlo zapríčiniť tú bolesť. Tu sa pozeráme na Blackmanov center. Ťažko povedať, či práve tento pád na trávnik znamenal tie nepríjemnosti pre Šípoša. Toto za mňa vyzeralo celkom v poriadku. Možno to ešte je pozostatok z niektorého z predošlých súbojov. Každopádne pre Nitru by to bola obrovská strata, ak by prišla o Dávida Šípoša. Teraz bol ošetrený nitrianskými lekármi a zdá sa, že zatiaľ bude schopný pokračovať v zápase, ale je možné, že tie odkopy od brány bude vykonávať jeden z jeho spoluhráčov. Uvidíme, ako sa Šípoš rozhodne. Napokon to vyriešil takto a vykopávať bude pravačkou, takže tam by nemal byť až taký problém, pretože to vyzeralo na ľavú nohu, ktorá bola tá problémová. Každopádne zápas pokračuje v 16. minúte. Ramirez ostro išiel do súboja s Adamcom a navyše si vypýtal faul. Ivan Kružliak musí upokojiť situáciu. Ramirez patrí medzi tých temperamentnejších útočníkov. Blackmanová kombinácia so Šéferom. Miller. Opäť Šéfer.
Pekná prihrávka, snažil sa tam Divkovič obtočiť okolo brániaceho hráča, ale napokon mu to nevyšlo. Ešte Miller posúva Baličovi. Aj na lopte. Zatiaľ dominujú Dunajsko-Strečania, tak ako sa očakávalo pred dnešným zápasom. A videli sme už aj tri mimoriadne dôležité zákroky Dávida Šípoša. Kružliak posúva Baličovi a získava autové vhadzovanie. Nitra to bude mať v dnešnom zápase mimoriadne ťažké, o čom svedčia aj štatistiky vzájomných zápasov s Dunajskou Stredou, pretože Nitra naposledy zvíťazila na Žitnom ostrove takmer pred 9 rokmi. Stalo sa tak v zápase 16. kola, tedajšej sezóny, kedy bielomodrí vyhrali na tomto štadióne 2-0, respektíve to bol ešte štadión starý. Takže naozaj dlhú dobu Nitra čaká na víťazstvo na pôde Dunajskej Stredy. Ale každá séria sa raz skončí. Uvidíme, či to bude aj prípad dnešného zápasu. Teda Šípoš okamžite zavelil do útoku. Rýchla rozohrávka. Kružliak navyše neodlavičkoval loptu úplne do bezpečia. Ešte si Davis musí dávať pozor na Samuela Ševčíka a Michala Faška. Ale napokon to zvládá aj s pomocou Dominika Kružliaka. Potlesk domácich tribún. Miller posúva Blackmanovi. Tu už je Divkovič. Uvoľnil sa aj Fríde. Fríde si už stihol otvoriť strelecký účet vo Fortuna Lige. Spomínal som zápas s Pohroním, ktorý sa hral v stredu. No a tento nemecký futbalista sa v ňom presadil v 93. minúte, keď sa najlepšie zorientoval v 16. po štandardnej situácii a prekonal tak gólmana Pohronia Martina Repiského. Zabezpečil DAC ďalšie 3 body. Teraz Šéfer posúva Kružliakovi, Balíč. Snažil sa nájsť Ramireza, Kuník si tam pomáha rukami. Oto ostrý súboj, Ramirez dostáva loptu na Davisa, ďalší úspešný zákrok Šípoša. Tak Dunajsko-Strečania sa opäť dostali do veľkej príležitosti. A znovu hrdinom Dávid Šípoš. Ešte raz sa pozeráme na pozostatky toho súboja Ramireza s Kuníkom, ale Ramirez sa výborne zorientoval a dostal loptu do 16 na Davisa, ktorý vonkajším falšom chcel prekvapiť Dávida Šípoša, ale ten si pripísal ďalší úspešný zákrok. Tak zatiaľ defenzíva Nitry stojí práve na tomto mladom brankárovi. Kalmár. Súboj s Podhorinom. Fríde. Posúva Davisovi. Davis si zasekol Ševčíka. Stále Davis. Už sa mu tam ponúka Kalmár. Balič. Snažil sa napriahnuť spoza 16. Ešte Balič. Tečovaná strela tesne vedľa. Tak v 20. minúte uvidíme rohový kop Dunajskej Stredy. Tu sa ešte raz pozrieme na to, ako najskôr Balič naznačil strelu, volil prihrávku, ale Kuník musel riešiť túto situáciu. Napokon to bol práve on, kto zblokoval ten dodatočný pokus Andriu Baliča. No a práve chorvátsky záložník by mal zahrávať štandardnú situáciu v podobe rohového kopu na konci 20. minúty. 23-ročný bývalý hráč Udinese Calcio. Teraz zakrúti loptu do 16. Ramirez naskakoval ešte. Sa lopta ošuchla o jeho hlavu. Kalmár. Domáci môžu pokračovať v tlaku. Davis nevolil teraz center do 16. Šéfer. Na opačnej strane už je Blackman. Center opäť smeroval na Ramireza. Väčšina týchto nakopávaných lopt smeruje práve na tohto urasteného útočníka. Ale Dunajsko-Strečania ukazujú, že aj smerom do defenzívy funguje všetko, ako má. Výborný návrat Joto Modrých. A opäť teda môže dať zakladať útočnú akciu. Kalmár. Tlačí sa cez Ševčíka, ale nevyzrel na Kuníka, ktorý prudko odkopáva. Faško iba rozhadzuje rukami na poliacej čiare, pretože nemal šancu túto loptu dobehnúť. Kuník ale chcel iba vyriešiť situáciu dlhočízným odkopom, aby tam nehrozilo nejaké nebezpečenstvo pre Dávida Šípoša. Kružliak posúva Davisovi.
Schäfer. Kalmár. Ten v posledných minútach operuje, často na ľavom krídle. Schäfer. Prudká prihrávka na Davisa, ale Panamčan si loptu spracoval ešte pod seba na Kalmára. Spätná prihrávka, Davis môže centrovať do 16-ky, strela z voleja nad. Marko Divkovič sa teraz oprel do lopty, ale netrafil priestor troch žrdí Čípošovej brány. Sa na to ešte raz môžeme pozrieť, ako to Dunajsko-Strečania vymysleli. Davisov jemný center. A Divkovič to mal veľmi dobre pripravené na volej. Nedokázal však loptu trafiť tak, ako by si predstavoval. Blíži sa nám polovica prvého polčasu. Stav zatiaľ stále nerozhodný. 0-0. Ale Čípoš akoby trošku zdržiaval. To sa nepozdáva domácim tribúnám. Ale samozrejme ešte nie je čas na to, aby niekto zdržiaval. Stále sa hrá len 23. minúta. A zatiaľ môžeme hovoriť o jednoznačnom tlaku Dunajsko-Strečanov v tomto zápase. Kružliak posúva Schäferovi. Miller, ten sa po dlhšej dobe zapája do kombinácie. Blackman. Mal tam Friedeho, ale volil také predkopnutie dopredu. Napokon Chobot odvrátil na out. Davis. Dobre zakročil Ševčík. Kalmár tam už očakával tú prihrávku od Davisa, ale proti bol nitrianský Spielmacher. Opäť Erik Davis a znovu tam výborne zapracoval Ševčík, aspoň pozične. Kružliak prihráva Baličovi. Dunajsko-Strečania sa potrebujú viac usadiť na útočnej polovici. Teraz center, ktorý smeroval na Divkoviča. Kalmár. Kalmár teraz príliš nemal komu prihrať. Napokon si vyberá Divkoviča ten pod seba, ale tam nie je nikto v žltom modrom drese. Nitra znovu volí len takýto odkop. Michal Faško zatiaľ nemá nárok zapájať sa príliš do hry, pretože na ňo nesmeruje žiadny center, žiadna prihrávka. Davis. Balíč. Posúva Millerovi. No a Dunajsko-Strečania opäť tlačia svojho súpera. Všetci s výnimkou Martina Jedličku. Teraz na útočnej polovici. Davis na Kalmára. Zatiaľ je to trošku pomalšie zo strany domácich, ale táto prihrávka už bola výborná na Baliča. Friede. Friede tam videl Blackmana. Ten už je v 16-ke. Blackman ešte prihrával Ramirezovi. Schäfer môže páliť poza 16-ky. Pekná strela, ktorú vyráža Šípoš. Kalmár avizuje, že sa do hry nezapája, pretože stál v offside. Davis ešte môže zabojovať proti Ševčíkovi, ale píska sa nedovolený zákrok. Tak, Dávid Šípoš zatiaľ hrdinom dnešného stretnutia. Tu sa ešte raz pozrieme na to, ako Friede prihrával Blackmanovi. Tento prízemný center bol odvrátený, ale len k Schäferovi, ktorý okamžite poslal pekný technický pokus smerom na nitriansku bránu. A Dávid Šípoš opäť naspieral teraz nejaké tie sekundy pri rozohrávke. Davis prenáša hru na Blackmana. Veľmi pekný, presný center. Friede. Po ňom Kružliak. Zapojí sa aj Schäfer. Kalmár. Atakovaný od chrbta Kuníkom. Toto bude nedovolený zákrok. Jednoznačne sa to pískať muselo. Ivan Kružliak ešte upraví to postavenie lopty, odkiaľ sa bude rozohrávať. Štandardná situácia. Davis s Kalmárom nakrátko. Blackman na pravej strane. Balič. Divkovič, rýchla prihrávka na Blackmana. Ten padá na hranici 16-ky. A bude to štandardka. Priamy kop.
zo zaujímavej pozície pre Dunajskú stredu. Ešte raz sa môžeme pozrieť na to, ako Lekman spadol po súboji so Záhumenským. Bolo to naozaj na hrane 16-ky. Ale Ivan Kružliak to vytiahol pred veľké vápno a bude z toho teda štandardka zo zaujímavej pozície a Nitra si bude musieť dávať pozor najmä na Divkoviča, ktorý sa tam nenápadne plíži do toho voľného priestoru. Už si ho tam zobral na starosti Ševčík, ale v 16-ke sú hneď 4. Hlavičkári Kalmár na zadnej žrdi bude čakať zrejme na odrazenú loptu. Tak uvidíme, čo vymyslia domáci z tejto štandardky. Prudká lopta. Teraz nevedno, čo zamýšľal Eric Davis, ktorý rozohral túto štandardnú situáciu, ale každopádne mu to nevyšlo. Toto jednoznačne nemohol byť prudký center, takže zrejme pokus o priame ohrozenie. Šípoš si opäť dáva na čas, čo sa týka rozohrávky. Fríde posúva Blackmanovi. A zahrá si aj Jedlička opäť po niekoľkých minútach. Kružliak posúva Davisovi. Kalmárova petička na Šéfera, ale Nitra môže ísť do rýchleho breaku. Vrábel sa tam posúva dopredu, ale napokon nedokázal nájsť nabiehajúceho Ševčíka. Dobrá práca Dunajsko-Strečanov v defenzíve a na opačnej strane už trieli dopredu Blackman. Blackman bude centrovať, tečovaná lopta ešte Mustafič musel odvrátiť. Kuník iba takto k Šéferovi. Davis neodhodlal sa k centru, volí prihrávku na Baliča. Divkovič a jeho právačka Záhumenský zblokoval na roh. Tak Dunajsko-Strečania pokračujú vo svojom tlaku. Rozohrávka na krátko, Balič. Blackman, po ňom Šéfer. Davis. Lopta sa dostáva až k Ramirezovi, tento skúša z otočky. Ale Dávid Šípoš opäť úspešne zakročil. Nitriansky golman si teraz robí poriadky so svojimi spoluhráčmi a získal tak ďalšie cenné sekundy pri rozohrávke. Müller atakovaný od chrbta Ševčíkom, ale zvládne to. Pomohol si prihrávkou na Jedličku. Fríde. Domáci poháňaní plnými tribúnami, respektíve v rámci možností samozrejme, čo sa týka tých opatrení. To je stále 50% kapacita. Teraz Davisov center, ďalší rohový kop pre Dunajskú stredu. Zahrávať ho zrejme bude Davis, ktorý už je pripravený pri rohovej zástavke. Uvidíme, či tam ešte príde Balič, je to tak, je tam na prípadnú rozohrávku na krátko. Ale toto skôr vyzerá na priamy center. Tá, ktorá letí do 16-ky, ale je odvrátená. Nitra by sa mohla dostať aj do protiútoku, ale zatiaľ sa tak nedieje. Balič. Centruje, ale tentokrát to bol Záhumenský, kto odvrátil. A protiútok Nitry opäť zmarený. Takže rozohrávka od Jedličku k Baličovi. Šéfer. Müller posúva na pravú stranu, kde je teraz Kalmár. Narážačka s Divkovičom. Šéfer sa zapojil do kombinácie. Kalmár by to zrejme už pred Faškom nestihol. Balič. Šéfer. Šéfer, pekná prihrávka za obranu. Tam si zbehol Blackman. Prihrávka na Ramirez a ešte dorážka, ale tá nebola úspešná. Tak opäť vzruch pred Dávidom Šípošom. Teraz Šéfer dobre zapracoval proti Záhumenskému. Príležitosť domácich pokračuje, ale nerozumel si tam Divkovič s Blackmanom. Tak ďalšia obrovská príležitosť pre DAC. Poďme sa na to pozrieť. Šéfer výborne videl ten nábeh Blackmana.
Center zlikvidoval Šípoža k Donáške. Sa tam ďalší z Dunajsko-Strečanov nedostal. Hádzovať bude Záhubenský, ktorý hľadal Ševčíka. Ešte Nitra potrebuje dostať loptu aspoň na chvíľku pod kontrolu a to sa jej podarí, pretože sa píska nedovolený zákrok Dominika Kružliaka. No čo sa týka vzájomných zápasov Dunajskej Stredy s Nitrou, tak už 5 duelov trvá neporaziteľnosť Dunajskej Stredy v konfrontácii s týmto súperom. Počas týchto zápasov si hráči zo Žitného ostrova pripísali 4 víťazstva a jednu remízu. Nitrania sa naposledy z víťazstva nad DAC tešili v auguste 2017, keď v 6. kole doma vyhrali 3-1. Takže 5 ligových zápasov v rade. Dunajská Streda proti Nitrene prehrala. Dnes je zatiaľ výsledkovo všetko otvorené. V 33. minúte je stále 0-0. Dunajská Streda má ale jednoznačne viac z hry. Dá sa povedať, že Nitra ešte nepohrozila Martinovi Jedličkovi, zatiaľ čo Dunajsko-Strečania už mali niekoľko dobrých a zaujímavých príležitostí. Miller prihráva do 16-ky, kde je Divkovič. Opäť Miller, ešte Fríde, Miller, ľavačkou to vyskúša, ale netrafí. Priestor troch žrdí brány Davida Šípoša. Sa ešte raz pozeráme na tú kombináciu, ale Nitra naozaj v tomto dueli betónuje, čo to dá. Snaží sa v defenzíve pracovať najlepšie, ako sa len dá. Šípoš opäť mierne zdržuje, čo sa týka rozohrávky. Takže si trošku koleduje o žltú kartu. Zatiaľ sme žiadnu v tomto dueli nevideli. Teraz sa Nitra môže dostať dopredu. Záhumenský atakovaný Šéferom od chrbta, ale toto bolo čisté. Takže autové vhadzovanie pre DAC, ktoré obstaral Blackman. A opäť teda môže začať domáce ťaženie smerom dopredu. Davis. Kalmár. Tentokrát viac zo stredu. Posúva napravo, kde už je Blackman. Šéfer. Kalmár. Divkovič. Pekná kombinácia domácich. Fríde. Divkovič. Príde napravo, bude môcť centrovať, ale ešte si loptu zasekol. Pekná lopta do 16-ky, Podhorin neodkopáva. Pomohol mu až Kolčák. Ešte Šéfer, Divkovič, uvoľňuje sa Balíč. Kružliak to bude mať náročné, ale ešte loptu posunul Davisovi. Ten naznačil center cez Chobota. Davisova lopta do 16-ky. Šéfer, tak teraz Dunajská Streda naozaj oblieha nitrianskú defenzívu. Šéfer, po ňom Blackman. Blackman sa tlačí smerom do 16-ky, ale zastavil ho Ševčík spoločne s Adamcom. Hádzovať však budú žlto-modrý, takže ten tlak môže pokračovať. Divkovič prenechá loptu Blackmanovi. Napokon to bude panamský zadák, kto ju pošle do hry. Miller. Kalmár už si tam nábieha. Blackman, ktorému pustil loptu Šéfer. Pekná prihrávka do 16-ky, ale Nitra sa zdá sa ubráni aj v tomto prípade. Chobot si navyše vypýtal faul v súboji s Davisom. Takže upokojenie situácie pre hostí. Tu sa pozeráme na to, ako si Chobot obhodil panamského krajného obrancu, ale napokon si vypýtal nedovolený zákrok. Oliver Podhorin bude zahrávať túto štandardnú situáciu a volil rozohrávku nakrátko s Faškom. Ten sa dostáva k lopte možno vôbec poprvýkrát v zápase. A taktiež si vypýtal faul. Tentokrát v súboji so Šéferom. No a Nitra sa môže dostať do lepšej pozície. Po tejto štandardnej situácii uvidíme, čo sa podarí Faškovi vymyslieť. Ale zdá sa, že sa pripravuje center smerom do 16-ky, pretože tak Kolčák, ako aj Podhorin sa už presunuli
pred 16-ku. Tomácik a prišiel tam center, po ktorom hlavičkou zakončoval Vrábel, ale netrafil jedličkovú bránu. Takže na začiatku 37. minúty stále platí stav 0-0. No a Dunajsko-Strečania by už boli radi, ak by dokázali streliť nejaký ten gól. To nielen hráči, ale aj fanúšikovia na tribúnach. Šéferová kombinácia s Divkovičom a Frídem. Opäť Šéfer. Uvoľňuje sa Balič. Fríde, otvoril sa mu priestor. Blackman napravo. Stále Blackman, pekná kľúčka. Ešte Blackman pokračuje s loptou na kopačkách. Tak toto je výborná práca panamského obrancu. Davis centruje, ale Šipoš likviduje aj túto príležitosť. Cezar Blackman si teraz ale urobil z nitrianskej defenzívy trhací kalendár. Zbavoval sa jedného protihráča za druhým. To už je záver celej situácie, kedy naservíroval loptu Davisovi a jeho center dokázal zlikvidovať Šípoš. Zaútočiť by teraz mohli aj hráči v bielom. Ševčík ale volí prihrávku dozadu na Kolčáka za Humenský. A Humenský avizuje, že tam dostal úder od Divkoviča a ten sa aj priznal. Takže sa píska a bude udelená štandardka Nitre. Ešte tam došlo aj k dohovoru medzi Ivanom Kružliakom a Markom Divkovičom. Divkovič naozaj potvrdil, že tam bol zásah do tváre. Štandardnú situáciu rozohrá Adamec. Ale toto Nitre vôbec nevyšlo. Zbytočná strata lopty pre hostí. Príliš veľa si ju neužili. No, Kružiak mal teraz čo robiť, aby dobre rozohral proti Chobotovi, ale napokon to zvládol. Podľa štatistik držanie lopty 70-30% v prospech Dunajskej Stredy. Streli celkovo 11-1, na bránu 7-0. Takže jasná dominancia. Žltomodrík, Frídeho prihrávka hľadala Kalmára, ale dobrá defenzíva Nitry, Mustafič. Mustafič sa tlačí dopredu cez Kalmára, ale našiel iba Janika Millera. Šéfer prenáša hru na ľavú stranu, krásny center, ktorý ešte Davis udrží v hre. Toto si zaslúžilo potlesk domácich tribún. Kružliak posunul Baličovi. Šéfer. Šéfer zatiaľ nemá komu. Vybral si Baliča. Prudký center do 16, ale tam nebude nikto. Žltomodrom. Ševčík si musel dať pozor, aby nezahral rukou, ale zvládol to. Mustafič. Pekná petička na Faška. A Kalmár fauluje. Výhoda pre Nitru. Mustafič môže ísť dopredu. Štyria hráči v bielých dresoch. Teraz šprintujú smerom k bráne Martina Jedličku. Za Humenský dostáva loptu. Ešte dostal loptu aj do 16-ky na Ševčíka. Tam bol súboj s Millerom. Hra pokračuje ďalej. Ševčík prestal hrať. A takisto aj Miller. Napokon sa predsa len píska. Tento súboj rozčertil aj Martina Jedličku, ktorý sa okamžite sťažuje u Ivana Kružliaka, že tam došlo k faulu na Janika Millera. Ešte raz sa na to poďme pozrieť. Ševčík tam prišliapol Millerovi nohu. Ale na chvíľku sa ešte celá situácia dohrávala. Každopádne napokon predsa len došlo k hvizdu a hra bola prerušená. Začala sa posledná 5 minútovka riadneho hracieho času v prvom polčase. Dunajská Streda Nitra stále 0-0. Dnes to ale je o poznanie lepší výkon Dunajskej Stredy ako v dueli s Pohroním. Určite veľa robí aj domáca pôda, domáci fanúšikovia, ktorí ženú žltomodrých dopredu. Balič, center do 16-ky, ale tieto lopty zatiaľ dnes úspešné nie sú. Skôr Dunajsko-Strečania dokázali pohroziť z tých streleckých pokusov spoza 16-ky. Tam mal Šípoš naozaj čo robiť, aby ich všetky zlikvidoval. Možno to bude ten recept na nitrianského gólmana, Kružliak. Kalmár. Opäť Kružliak.
Riskantná prihrávka na Ramireza, ale domáci zostávajú pri lopte. Šéfer, Balíč, opäť Šéfer, ten už je v 16-ke. Šéfer proti nemu Kolčák, center na Frideho, 1-0. 42. minúta dnešného stretnutia, Sidney Fride a jeho druhý gól v tejto sezóne. Tu sa ešte raz pozeráme na to, ako Andra Šéfer nádherne načasoval ten center do 16-ky a Sidney Fride tam čakal presne na tento moment, aby hlavou zakončil a prekonal Davida Šípoša. Dunajská Streda vedie 1-0. Dlhotrvajúci tlak dokázali žlto-modrý pretaviť po otvárací gól. Kolčák nezvládol bránenie, Šéfer v poslednom možnom okamihu odcentroval. A ak by tam aj nebol Fride, tak tam ešte celú situáciu istil Kalmár. Radosť na domácich tribúnach. Takže Sidney Fride, strelcom úvodného gólu. A zdá sa, že táto posila bude naozaj platná pre Dunajskú Stredu. Bernd Štork presne vedel, koho si do týmu vytipoval. Kalmar opäť išiel do 16-ky. Lopta bude patriť Dunajskou Stredčanom. Teraz si ešte z chuti zakričali pri ohlasovaní strelca gólu fanúšikovia DAC, ale zápas nám pokračuje ďalej a domáci opäť útočia, neskladajú zbrane. Samozrejme vedia, že jednogólový náskok môže byť zradný. Blackman, Divkovič, posúva Baličovi. Kružliak, Davis, Kalmár už je v 16-ke. Stále kapitán Dunajského Strečanu, ale loptu stráca, pretože ho tam bránili hneď dvaja protihráči a toto je dobrá lopta za Kružliaka. Bol tam však pripravený Miller. Oslava na domácich tribúnach, ale stále je to len 1-0. Dnes veľa gólov padá najmä na žilinskom trávniku. Tam hrá Trenčín proti Emeška na konci zápasu 2-3. Hrajú sa aj ďalšie 4 zápasy okrem duelu v Žiline a zápasu v MOL Aréne, ktorý spoločne sledujeme. Všetky môžete sledovať na našich obrazovkách. Ale my spoločne teraz sledujeme dobrú prácu Erika Davisa, ktorý získal autové vhadzovanie pre svoj tím. Na chvíľku sa nám tam ocitli dve lopty, ale už je to vyriešené. No a sami vidíte, že sa nám blíži záver prvého polčasu, takže budeme pomaličky očakávať aj údaj o nadstavenom čase. Ale myslím si, že tam možno bude jedna minútka. Vzhľadom na tie oslavy po góle na 1-0, možno aj to drobné ošetrenie Davida Šípoša môže zavážiť. Ale uvidíme, ako sa rozhodnú rozhodcovia. Hadzovať teraz bude za Humenský. Strata lopty a okamžite Balič mohol rozohrávať, ale signalizuje svojim spoluhráčom, že nemal komu. Teraz domáci zahrali túto loptu, dve nadstavené minúty v prvom polčase. Ramirez sa tlačí do 16-ky, Divkovič padá v 16-ke, bude to penálta. Dunajská Streda dostáva pokutový kop v nadstavenom čase prvého polčasu. Tu sa ešte raz pozrieme najskôr na ten súboj, kedy spadol Ramirez po zákroku Kuníka a následne tam bol aj súboj Podhorina s Divkovičom. No a tu sa už pripravuje Erik Davis, nebude to možno trošku prekvapivo Žolt Kalmár, kto zahrá pokutový kop. Kapitán Dunajskej Stredy prenecháva loptu Davisovi, ktorý už jeden gól v tejto sezóne dal. A teraz môže pridať aj druhý v nadstavenom čase.
prvého polčasu. Erik Davis versus David Šípoš, 2-0. Dunajsko-Strečania zvyšujú svoj náskok. V tomto zápase Erik Davis premenil pokutový kop. Prudká strela pod brvno, na ktorú Šípoš nemal nárok. Dunajská Streda ide do dvojgólového vedenia. Erik Davis sa ešte prišiel potešiť s Danilom Bezchorovajným, ktorý stále nemôže zasiahnuť do zápasov kvôli zraneniu. A toto je výborná správa pre žlto-modrých, keďže do šatne dávajú súperovi ďalší gól. Uvidíme, koľko sa ešte v prvom polčase bude hrať. Ale zdá sa, že veľa nie. Ivan Kružľak už má pripravenú píšťalku a v tomto momente ukončuje prvú 45 minútovku dnešného stretnutia, v ktorej sme videli dva presné zásahy. Ten prvý dal v 42. minúte Sidney Friede a druhý v nadstavenom čase Erik Davis. Tu sa pozrieme na tieto situácie. Šéferov center a Friedeho hlavička do odkrytej brány a následne premenený pokutový kop Erika Davisa po týchto súbojoch v 16-ke, kedy tam boli hneď dvaja hráči faulovaní a Erik Davis prudko podvrvno premenil pokutový kop. Dunajská Streda Nitra po prvom polčase 2-0. Für Gamer, schräge Köpfe, Modemacher. Designschule Schwerin. Mode, Game und Kommunikationsdesign. Wir bieten Unterricht mit Unterschied. Kreativ, herzlich, individuell. Mach dich fit für die Zukunft, sogar mit 2 Abschlüssen in 3 Jahren. Bewirb dich jetzt. Designschule.de. Für Gamer, schräge Köpfe, Modemacher. Designschule Schwerin. Mode, Game und Kommunikationsdesign. Wir bieten Unterricht mit Unterschied. Kreativ, herzlich, individuell. Mach dich fit für die Zukunft, sogar mit 2 Abschlüssen in 3 Jahren. Bewirb dich jetzt. Designschule.de. Für Gamer, schräge Köpfe, Modemacher. Designschule Schwerin. Mode, Game und Kommunikationsdesign. Wir bieten Unterricht mit Unterschied. Kreativ, herzlich, individuell. Mach dich fit für die Zukunft, sogar mit 2 Abschlüssen in 3 Jahren. Bewirb dich jetzt. Designschule.de. Für Gamer, schräge Köpfe, Modemacher. Designschule Schwerin. Mode, Game und Kommunikationsdesign. Wir bieten Unterricht mit Unterschied. Kreativ. Für Gamer, schräge Köpfe, Modemacher. Designschule Schwerin. Mode, Game und Kommunikationsdesign. Wir bieten Unterricht mit Unterschied. Kreativ, herzlich, individuell. Mach dich fit für die Zukunft, sogar mit 2 Abschlüssen in 3 Jahren. Bewirb dich jetzt. Designschule.de. Für Gamer, schräge Köpfe, Modemacher. Designschule Schwerin. Mode, Game und Kommunikationsdesign. Wir bieten Unterricht mit Unterschied. Kreativ, herzlich, individuell. Mach dich fit für die Zukunft, sogar mit 2 Abschlüssen in 3 Jahren. Bewirb dich jetzt. Designschule.de. Für Gamer, schräge Köpfe, Modemacher. Designschule Schwerin. Mode, Game und Kommunikationsdesign. Wir bieten Unterricht mit Unterschied. Kreativ, herzlich, individuell. Mach dich fit für die Zukunft, sogar mit 2 Abschlüssen in 3 Jahren. Bewirb dich jetzt. Designschule.de. Für Gamer, schräge Köpfe, Modemacher. Designschule Schwerin. Mode, Game und Kommunikationsdesign. Wir bieten Unterricht mit Unterschied. Kreativ, herzlich, individuell. Mach dich fit für die Zukunft, sogar mit 2 Abschlüssen in 3 Jahren. Bewirb dich jetzt. Designschule.de.